Posledné oktobrové dni sa na Holíčskom zámku znova prebudili duchovia a strašidla. Mesto Holíč a Centrum voľného času pripravili pokračovanie úspešného podujatia z predošlých rokov. Už od utorka 24. do štvrtka 26. októbra sa v podvečerných hodinách mohli vydať na strašidelnú prehliadku zámku tí najmenší. Na putovaní zámockými priestormi si mohli vyskúšať svoju odvahu, ale aj šikovnosť pri plnení rôznych úloh, samozrejme v prítomnosti strašidiel. Tie však nenaháňali strach a hrôzu, ale priateľsky vítali deti a ich rodičov na každom zo stanovísk. Ako odmenu si odnášali nevšedné zážitky i sladký darček. Na tých odvážnejších čakali strašidlá na Holíčskom zámku v piatok podvečer. Napätou atmosférou dýchajúce komnaty, chodby i tajúplné podzemie skrývali nečakané prekvapenia. Na ceste strašidelným zámkom sa návštevníci najskôr stretli s upírmi. V kaplnke na nich čakala holícka biela pani s príbehom o prekliatí mladej dievčiny. Do dávnej histórie sa mohli návštevníci preniesť v ďalšej zámockej komnate, kde sa stali svedkami pútavej scénky s mumifikáciou egyptského faraóna. Vzdajte preto ústu zosnulému svojim kľudom a tichom. Ako človek vládol svojmu ľudu a ako človek mu aj slúžil. O chvíle plné strachu a napätia sa postarali tri hrôzostrašné gráje, sestry morského boha Forkína a bohyne Kréty, známe zo starých gréckych bájí. Podobne ako mýtický hrdina Perzeus, prežívali desivé stretnutie s nimi teraz i návštevníci zámku. Strach a hrôzu mohli prežívať aj v tenom lese plnom príšer, ako i v ďalšej tajomnej miestnosti, kde čakali krvilační démoni, hľadajúci v studni poznania vhodnú obeť spomedzi nič netušiacich návštevníkov. Nedržuj! Se nikto nesmí! Všetci tu umreme! Do temného lesa nikto nesmí! Toto je konec! Je po nás! Chceli ste si zebrať to, co je naše? Narušiť tak rovnováhu oboch svetú. Po vzrušujúcom putovaní ponúka príjemnú zábavu v priestoroch jedného z depozitov detská strašidelná diskotéka a strašidelné harašenie, o ktoré sa postarali členovia divadla Kejkle z Brna. Oživiť strašidlá, duchov a všetky zámocké príšery sa podarilo aj vďaka žiakom a študentom holíckych škôl. Poďakovanie organizátorov patrí nielen účinkujúcim, ale tiež všetkým dobrovoľníkom, ktorí pomohli pripraviť i tohto roku strašidelnú noc na Holíčskom zámku. No to kedy videl! Co tu chcete?